5, 4, 3, 2, 1. No takže čaute, ja vás tu vítam. A je toto môj prvý vlog a víta vás u môjho videa Dudu Movies TV. Takže ja by som vám chcel oznámiť, že ešte stále neviem, o čom bude tento môj vlog, lebo proste neviem a ma tu vôbec netrápi, lebo akože viem, že tento vlog bude o ničom, ale ja samozrejme vôbec neviem, o čom mám videa robiť. Ako nie, že neviem o čom, ale chcel by som vám oznámiť, že ja budem robiť, alebo nie, že budem, ale že chcel by som urobiť ja let's play na hru, ktorá sa volá GTA 5. Ale samozrejme, že proste ja tu budem hrať iba na kompe a na komp to ešte stále, ešte to nevyšlo, takže čakám a tým pádom ešte teraz asi že nevychádzali ešte takto chanite videá. Tu iba čakám na GTA 5. A to je asi všetko. A čo by som ešte tak tu ukázal, takže... Ja bývam v dome, mám svoju izbu, ktorá vyzerá asi takto. Vidíte, niekde je obraz. Neviem, o čom robí vlog, ale proste mám dobrú náladu. A tak som si ja vlastne iba povedal, že robím vlog. A takže môj mobil je Samsung Galaxy Ace. Je to úplne na hovno mobil. Ešte by som vám mohol ukázať, že on vyzerá asi nejako takto. Ešte vám ukážem, že... a že mám tu šatku, ktorá sa volá Amundsen vodka. A vyzerám v nej asi tak. Niga. Ešte som vám chcel ukázať, že som si... Ešte by som chcel ukázať, že som si kúpil sluchátka Beats, ktoré stali... ani vám nepoviem koľko, lebo je to vlastne úplne jedno, iba vám chcem ukázať, že boli úplne super, hrali úplne super, ale mal som ich proste v škole a moja spolužiačka ich musela zlamať. Ukážem vám, ako vyzerajú, urve vás z nich, jebne vás z nich, jeb! Ako vidíte, zlamala mi tie sluchátka. A ja som dostal vtedy asi také nervy, že som myslel, že ju vlastnoručne zabijem. A to by vyzeralo asi takto. No poď sa byť. Ja sa byť neviem. A nie, že by som nevedel. Ale proste nebudem robiť zo seba chuja vo vlogu. A takže som ja takýto typ človeka, že proste som takýto, ako by som to povedal, že flegmatik. A flegmatik je to vlastnosť asi taká, že jemu... Že je tomu človeku úplne všetko jedno. A keď hovorím, že mu je úplne všetko jedno, tak hovorím, že je mu úplne všetko jedno, ako mne. Mám v izbe asi taký veľký bordel, to som vám nechcel tú moju izbu ukazovať. Lebo je v nej veľmi veľký bordel. Del. Ešte vám môžem ukázať, ako vyzerá asi môj tablet, lebo vážne neviem, o čom mám hovoriť vo vlogu. Takto. Takže, už ste videli môj tablet, je to Apple iPad. A je to samozrejme iba dvojka, čiže nie je to... Až také akože nejaké super, ale proste... Ale mne to stačí, lebo ja s tým chodím iba na Facebook a na nič viac iné. Ukážem vám, ako by sa mal iPad predstavovať. A takže, ahojte všetci, ja sa volám Dudu Movies TV a vám ukážem, ako by sa mal predstavovať Apple iPad T. iPad. Mám tam aj stiahnutý úplne nový software, ktorý sa volá iOS 7.0.2. Je to fajnové, ale proste ja si myslím, že už keď tam je už ten software úplne nový, takže už mi to trošku seká, ale to vôbec nevadí.
Ukáže vám na tom veľké hovno, lebo tam nič nemám. Takže o iPade by som vám ešte ja mohol aj povedať, že ho vyrába značka Apple a viem tak o tom asi skelú piču. Takže ideme späť. Zmizni už, lebo ťa dobijem. Zas. On je taký debil. Som doma, idem si urobiť vlog a niekto tu u mňa zvoní, že by chcel urobiť v mojom vlogu, asi že nejakú prednášku o Apple iPad. A ja že dobre, a to bol taký buzerant? Fuj, bol úplne hnusný buzerant, smrdel a on ma chcel opíchať. Za čo sa ja... Ale, moment, ja som ho zbil, ako ste videli, som ho stade vyhnal a vlog je zase iba na... Ešte vám ukážem, ako vyzerá môj pes a volá sa Elza. Áno, viem, že je to smiešne meno, ale volá sa Elza. A je to rasa americký pitbull terrier a idem vám ho hneď ukázať, takže malý moment. A sme teraz u mňa na záhrade a teraz vám ukážem, ako vyzerá môj pes. No ahoj moja. Ahoj. Ahoj Elza, dobrá si. Ukáž sa do vlogu. Sadni, Elza, dobrá, ostaň. A takže sme späť a vy ste videli už aj môjho psa. Ale je to môj pes, ktorý sa volá Elza, ale je ešte veľmi malá. Ale je ešte veľmi malá a hlúpa a stále by sa chcela iba hrať, a takže som ju nevedel ešte tak nakamerovať. Ak sa vám vlog veľmi páčil, tak dajte like, dajte odber a komentujte. A idem to strihať. Čuuuuj. Jak to tu počujem, musím k tomu povedať svoje radby. Na piču flow, na piču skladby. Rýmy za 5 chaby, necítite rytmus. Ďalšia na rade je vyjebaná načeta. Tá 15 kilová česky hovoriaca bruneta, čo s ňou jebe puberta a nemá vlastné hudby. Vystupuješ v leginách, čo ti jebe, umri.